Obehové hospodárstvo nie je nič iného, len to, že viete, kto je pred vami a kto je za vami. TextDan je projekt programu Interreg Dunajského makroregiónu, ktorý spája 11 krajín od Rakúska po Moldavsko. Cieľom je zrýchliť v tomto sektore prechod na obehové hospodárstvo a zvýšiť jeho konkurencieschopnosť pri dovoze tzv. Rýchleho textilu z ázijských krajín. Slovenským partnerom projektu je Národná recyklačná agentúra Slovensko. Všetci partneri vytvorili návrhy na oživenie národného textilného sektora a zdôrazňujú nevyhnutnosť prechodu od lineárnej priemyselnej výroby typu získaj surovinu, vyrob výrobok, predaj, zahoď ho a kúp nový k modelom obehového hospodárstva 21. storočia aj v textilnom priemysle. Najefektívnejšia skupina v textilnom priemysle sú práve textilní návrhári a dizajnéri. Práve títo formujú to, čo vnímame ako javovú stránku daného textilného produktu alebo produktu v interiéri a vedia vychovávať koncového spotrebiteľa. Je úplne prirodzené, že environmentálne kritérium je súčasťou vlastne dizajnerského vzdelávania. V prvom rade je pre mňa veľmi dôležité nepodporovať fast fashion. Čiže akože ja sa vyslovene zameriavam na tú pomalú módu, to znamená, že kladiem veľký dôraz na kvalitné spracovanie, aby ten produkt vydržal dlhšie, na materiály, ktoré nie sú umelé, ktoré nie sú škodlivé životnému prostrediu, ale takisto aj ľuďom. V Prešove som si našla krajčírku, ktorá mi v podstate spadla ako z neba. Ona má živnosť, ja mám živnosť, ona vlastne šije už viac ako 8 rokov. Najprv sme začali šiť šaty, polokošele pre pánov alebo rôzne blúzky pre dámy. A neskôr, vlastne o pol roka na to, sa smotnil nápad, prečo to merino nepriniesť aj do intimity pre dámy aj pánov. Môj projekt je nejaký ako polyfunkčný produkt, ktorý je teda určený pre turistov alebo ľudí vlastne, ktorí sa často pohybujú v prírode alebo proste to majú ako svoje hobby a zároveň vlastne spája funkciu nafúkovacieho sedenia s funkciou vlastne ochrany v nejakej podobe nejakého pršiplášťu. Práve na príkladoch, ktoré máme my veľmi dobre zvládnuté v Národnej recyklačnej agentúre, otestované v podniku obehového hospodárstva, registrovanom sociálnom podniku a aplikované do praxe cez regionálny priemyselný inovačný klaster Rimavská kotlina Reprik, tak dneska vieme povedať, že Asociácia výrobcov recyklovaných textílií a Viret začala združovať jednotlivých aktérov a práve na tých príkladoch dobrej praxe ukazuje, ide to s textilom. Ak to ide s textilom, to isté môžete spraviť akúkoľvek inú obmenu, len si musíte uvedomiť, že začínate tvoriť produkty. Vyrobené na objednávku a vyrobené pre dlhú životnosť. To sú dva hlavné atribúty pre udržateľnú budúcnosť textilu. Spotrebitelia vôbec nemusia byť vystavení odevnej chudobe v pocite nákupného víťazstva. Základom je pochopenie zvyšovania ekonomickej odolnosti štátu a záchrana hodnôt odpadového textilu. K dosiahnutiu týchto cieľov vie prispieť jednotlivec, samospráva aj štát. Úplne bežnou súčasťou u mňa teda je aj recyklácia v zmysle, že chodia klientky, ktoré si odkladajú veci, napríklad po svojich mamách a tým pádom v podstate šírim istým spôsobom aj tú osvetu, že je fajn vložiť do toho aj takú tú pridanú hodnotu, ktorá je práve tá duševná a duchovná, ktorá tomu dáva ešte taký ten hlbší význam. My sme vlastne boli založení v roku 2019, v 2020 sme získali štatút všeobecného sociálneho podniku. Dneska vieme vlastne vyrobiť z toho odpadového textilu tepelnej izolácie, akustické izolácie a aj hlavne tieto retenčné, čiže vodoakumulačné, lebo vlastnosti textilu ten výrobár využil hlavne na to, že textil vie absorbovať tú vlhkosť do seba a zdržať ju na krátky čas, tak ju vie aj potom pozvolne vypustiť. Máme unikátny koncept na Slovensku, dovolím si tvrdiť, ktorý sa nazýva Welcome Hub Banskobystrického kraja, ktorý podporuje a láka talenty, aby udržali, rozvíjali a ponúkali svoj talent firmám. V rámci Welcome Hubu máme etablovaný celouniverzitný akademický predmet s kreditovou hodnotou, ktorý nazývame Akadémia podnikania. A na tejto akadémii sme už vyškolili takmer 150 študentov. Z nich nám vzniklo 20 startupov a 10 z nich sme posunuli do akceleračného programu.
U nás napríklad na katedre dizajnu nábytku a interiéru máme špecializovaný predmet remeslo a dizajn, v rámci ktorého sme sa už aj v uplynulom období venovali tejto problematike a aplikovali sme vlastne vlnu ako materiál pre udržateľné produkty. Takzvaná EPR, teda rozšírená zodpovednosť výrobcu, zaväzuje producentov platiť za nakladanie s výrobkami aj potom, ako splnili pre spotrebiteľa svoj účel. Spolu s nariadením o ekodizajne tvorí rámec stratégie Európskej únie na to, aby sa environmentálne udržateľné a obehové výrobky stali normou na trhu Európskej únie. Do 2030 má byť úplne 100% vytvorený systém rozšírenej zodpovednosti výrobcov a teda každý, kto príde do kontaktu s textilom, sa bude musieť podieľať na nejakom fonde, aký poznáme z plastových obalov. My sme vlastne v priebehu posledných 3 mesiacov dali dohromady partnerov zo Španielska, Talianska, z Beneluxu, dali sme z Portugalska, z Poľska, Chorvátska, Srbska, ktorí vyslovene pochopili, prečo treba robiť vlastne na tej regionálnej úrovni. Na Slovensku je to trošku problematickejšie o to, že my máme síce dobrú legislatívu, len ju nevieme správne používať, ale zas poviem na Slovensku, vďaka práve tej našej aktívnej činnosti založenia tých regionálnych centier prostredníctvom Living Labov, vzniká v Žilinskom regióne v 5 regionálnych centrách, v Trnavskom 2 regionálnych centrách, v Nitrianskom 1, v Banskobystrickom 2 centrách a teraz najnovšie to bude aj v Prešovskom regióne 1 veľké regionálne centrum obehového hospodárstva. Čiže to, čo sme sa pokúsili spraviť v zahraničí, úspešne začneme realizovať aj na Slovensku. Predpokladám, že v súvislosti aj s legislatívou sa bude zvyšovať nejaký záujem o to spolupracovať s dizajnermi. Pretože dizajn síce nevie vyriešiť všetky problémy, ale dokáže byť súčasťou každého riešenia. Textil je po potravinách, bývaní a doprave 4. kategóriou s najvyšším tlakom na využívanie primárnych surovín a vody. Stav prechodu na obehový textil je podľa celosvetovej štúdie len 0,31%. Textilný sektor Európskej únie tvoria prevažne malé a stredné podniky, no 60% hodnoty oblečenia v Európe sa vyrába inde. Problém s riešením odpadového textilu je teda globálny a ak sa ho rozhodne riešiť Slovensko ako svoju obehovú prioritu, slovenské inovatívne riešenia sa môžu stať samostatným vývozným artiklom. Táto smernica tlačí na všetky štáty a takisto aj Slovenská republika je týmto zaviazaná a ideálne by bolo, aby tento rozšírený systém zodpovednosti bol zavádzaný vo všetkých štátoch naraz. Preto je tu Národná agentúra, preto sú tu rôzne projekty, preto je tu možno ten Texdan, aby šíril tú osvetu, aby ukazoval príklady dobrej praxe, aby šíril to know-how, aby medzi sebou sme si zdieľali tie informácie a to, čo je asi najdôležitejšie je, aby sme neopakovali chyby, ktorých sa vieme vyvarovať. Začali sme aj integrovať vlastne do zamestnania znevýhodnených a zraniteľných. Dneska to vnímam asi tak, že za tých 6 rokov, ako existujeme, tak vlastne sa z nás pomaličky stáva komplexný generálny zhotoviteľ stavieb a pre mestá a obce sme tým partnerom, ktorým vie zhotoviť komplexné stavby. Ráta sa aj s využitím ďalších surovín, napríklad ľanu, vlny a konope. Ich opätovné pestovanie, previazané s nadväznými remeselnými technikami spracovania a finalizácií ako tkanie, vyšívanie, pletenie a farbenie, vie byť veľkým prínosom pre vidiek. Environmentálne a sociálne kritériá udržateľnosti a odolnosti vidieckych regiónov sú základom agendy 2030. Všetky národné štáty Európskej únie majú obrovskú šancu revitalizovať, aktivizovať a znovu oživiť pestovania pôvodných, priadnych tkáčskych rastlín alebo surovín, ktoré sme pred dobou globalizácie a pred dobou lacných dovozov vyrábali na našich územiach. V našom prípade teda hovoríme predovšetkým o ovčej vlne, konope a ľane. Máme slovenských dodavateľov, ako známú firmu Takoi z Bartijova, tiež na východe. A s nimi vlastne od začiatku spolupracujeme v rámci dodávania merino vlny. Zistila,
že čo ju možno baví, že ten textil je zaujímavý, že to merino sa dá využiť na rôzne spôsoby a prostredníctvom Akadémie podnikania, lektorov, ktorých v nich máme, prostredníctvom služieb, ktoré ponúkame v rámci inovačného centra a Welcome Hubu, sa posúvala jednotlivými programami, až sa z nej stáva úspešná podnikateľka. Má už nielen dámsku kolekciu, má pánsku kolekciu a ako ste aj videli, aj kolekciu teda spodného prádla, ktoré je veľmi prospešné pre našu pokožku. Mladí ľudia čoraz viac prijímajú kultúru výmeny a opätovného použitia ako formu uvedomelej spotreby. Je to hodnotová orientácia smerujúca k zmene tradičného pohľadu na súkromné vlastníctvo. Digitálne ekosystémy a zdieľaná kreativita už dnes formujú vzorce správania sa na základe tzv. Upcyklácie, teda kreatívnych projektov opätovného použitia vecí. Momentálne sa venujem najviac teda tomu upcyklingu, samozrejme okrem toho klasického vlastne odevného dizajnu. Čo sa týka tých materiálov a pokiaľ sa to týka nejakých takých kreatívnych záležitostí, ktoré tiež sú teda úplne súčasťou odevného dizajnu, tak tam sa dá využiť naozaj všetko. Dalo by sa pozmeniť ten materiál a vlastne využiť to tým spôsobom, že by to zapadalo do toho obehového hospodárstva. Živé laboratórium, Living Lab, nie je vlastne proces, ktorý začne jednou prezentáciou a končí ten istý deň. Je to vlastne projekt projektov, ktorý stále pokračuje. A tým, že vlastne sa pripájajú ďalší aktéri, tak je veľmi dôležité, aby sme našli všetkých tých, ktorí majú záujem tvoriť, majú záujem sa pripojiť a cieľom je, aby sme vytvorili vlastne systémové riešenie zapojenia všetkých aktérov, čiže aktérov podnikateľov, samosprávy, vzdelávania tretieho sektoru do vytvorenia regionálnych centier obehového hospodárstva v prirodzených regiónoch.